to vidú sme pri ďalšom FIFA 22 kontente na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Točím to zase samozrejme rovno na streame, a poďme sa pozrieť, čo tu máme. Už máme tesne po 19. hodine, vidím už túto práve pred sebou, keď som sa logol do FIFA Food Captains promo, takže vyzerá, že nám vyšli 4 nové hero karty, tuto to máme vysvetlené. Takže, kapitáni Food, kto povede váš tým ke slávie? Pripojite sa k oslavám, najväčších kapitánov futbalového sveta z dob minulých i súčasných. Predstavujeme nové predmety kapitáni hrdinové fut, ale vylepšené verze hrdinov fut, ktoré nosili kapitánskou pásku ve svojom klubu či reprezentácii. Každý kapitán hrdina fut má vylepšené statistiky, stejne ako nový príbyl, profilový príbeh a akčný záber. Čiže majú nové fotky, niektoré majú aj nové, nové ligy, napríklad Milito už není v seria, ale je v La Ligue. Niektorí kapitáni môžu tak také inou príživnú ligu v závislosti na svojom kapitánskom momentu. Po čo budú kapitáni k dispozícii, balíč nahradí svoju základnú verziu hrdina Foot. Jo, takže ľudia, teraz nepeknete hero Dynateleho teraz peknete tohto vylepšeného Dynateleho. A potom, keď ten Dinatele pôjde preč spekov, tak sa tam zase vráti predpokladám tá jeho obyčajná verzia. Získate tie v rámci v úkolu kapitánsky pohár, balíček s predmetiem kapitán v hrdina food na hostovaní. OK. Fajn, takže v objektív zasi bude nejaké, nejaký, nejaká hosťovačka. Poďme sa rovno na to kúknuť. Poďme sa na to rovno kúknúť, takže podľa nových si to zohraďme, no toto je ten kapitánsky pohár, takže vyšlo nám aj toto čtvrtý týždeň, jasné. Kapitánsky pohár je tu na dva týždne, pevne si vyberte mužstvo a jeho kapitána a odkýte sa v kapitánskom poháru. Vyhráte jeden zápas, máš tu čo to je, 15 kápek, 15 kápek, 15 kápek, prvoční balček kráču elektrum, 25 kápeky, 35 kápeky, a keď to splní všetko za 14 výhier za 2 týždne, čo nie je až také ťažké, to je jedna výhra aj každý deň napríklad, um, tak máš 100 kápek a kde dostaneš ten pek na hostovanie? Ľudia, niečo som minul? Lebo písali tam niečo, nie? Že dostaneš, kap, dostaneš hero kartu na hostovanie. Kde, kde, to je? Kde to je? Lebo nejako mi to tu, ne, to tu nevidím. Wow, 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 počkej, čo sú to za požiadavky? Čiže máš 3 zápasy denne, hráči na hostovaní Max 1, kvalita hráču presne zlatá, hráči zo so základne vzácny Toto V Food Champions alebo kapitán hrdina Food, nebo kapitán Food, OK. Hráči so kapitán Food hrdina, nebo kapitán Food Max 2. OK. Zaujímavé. Fajn. Zobraziť viac štvorec. No ve, to som dal, to som dal. Ale vidíš, že tu iba 100 kapek. Je tu iba 100 kapek, takže neviem, že kde to má byť. Každopádne, máme tu štindla. Máme tu štindla, štvoridičkové skry, aj Vigfoot, očividne. 181 cm, stredne stredne work Dobrá rýchlosť, dobrá stelba, prihrávky OK. Dribbling môže byť, fyzická sila fajn. Fine. Finesse shot straight. Vyzerá v pohode za nejakým engine hamstallom na objective kartu, nevyzerá úplne zle. Máme tu streliť 2 góly z voleja. E, streliť 4 góly s záložníkmi. Vyhrať 4 zápasy a v 10 rôznych zápasoch skórovať. Takže nie, nie sú to nejaké ťažké požiadavky. A vyvolený, toto je ono. Kluby Max 1. a OK, zaujímavé požiadavky na toho štýndla ľudia. Kluby Max 1, hráči z 85 a vyšší celkové hodnotenie Max 1. OK, to nemusím, tie objektívy zde sú proste také, že musíš ty vole hrať s nízko hodnotenými hráčmi, no čo už. No čo už, OK. Dobre, čo tu máme nové? V Milníkoch myslím, že nevyšlo nič nové. V udalostiach. Vyšlo nám niečo nové? Lebo chat mi píše, že v udalostiach mám sa pozrieť. Že či tam není náhodou ten kapitánsky pek Ale není Tak neviem, že prečo nám tam písali niečo o kapitánskom peku Že budeme mať proste na hostovanie, Ale neviem, vidím ho nikde No nič, poďme sa pozrieť do SBC sekcie Poďme sa kúknúť na to Let's go, let's go, let's go Čiže začneme ikonami. Mala by nám tu pribudnúť jedna nová ikona. Presne tak, je tu Prime Icon Moment Zanety. Ak neviete ľudia, tak mali sme líky, že počas tohto proma budú každý deň vychádzať Icon SBC hráči. Čiže pravdepodobne nám za 2 týždne vyjde 14 Icon SBC hráčov. Všetko by mali byť Moments verzie. Prvý z nich je Zanety. Má tam aj taký, také pekné logo, že Kapitán. Čiže vlastne súvisí s týmto promom. Získate Zanety ho předmien momenty prvočení ikon. Osavujúci jeho pôsobení v roli Kapitána je tu na 90 dní. Takže to je nice, že máme tu vlastne Máme tu vlastne na 3 mesiace tie Moments karty. No, v prvom rade, zanety, dvojdičkové skilly, štvojdička weak foot, vyšší, vyšší workrate, 188 cm, dobrá rýchlosť, nič moc strelba, super prihrávky, dosť dobrý dribbling, super obrana a fyzická sila taká trošku slabšia možno. Každopádne zanety je veľmi dobrý kar, dobrá karta podľa mňa na sdz prípadne samozrejme na pravého obrancu, jednoducho v obrane ho môžeš zahrať vlastne hocikde a podľa mňa aj SDZ-ko ti zahra, keby si ho náhodou nejako spravil, takže... Vyzerá v pohode, Vyzerá v pohode, 6 segmentov, pozrieme sa potom bližšie na futbine, že čo, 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 koľko bude stáť. 82 z Informom, 84 z Informom, 85 a 87, takže není nejaký ťažký na pokraftenie, zistíme potom neskôr na futbine, že koľko vlastne to bude stať coinov. No a okrem toho je tu ešte asi jeho hostovačka, predpokladám, ja môžeš ho spraviť na hostovačku na 5 zápasov a tu sú tiež relatívne ľahké požiadavky. Fajn ligovky, myslím, že asi ani nemočím kúkať, tu asi nič nebude, že výmieny, myslím, že sme nedostali žiadne nejaké swopy alebo niečo k tomuto promu, no a pozrieme sa do živej sekcie, máme tu Joaquína, máme tu Joaquína, um, okrem toho ešte nejaká daily alebo niečo, vúcovství máme, balíček zácných hráčov a Electrum, čiže to je 30k pack tradable, fajn, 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 toto je nové, čo nám vyšlo, 75 rating, 6 zácných, 90 chem, jasné pohodička, veľmi ľahké, určite spravte. Máme tu upgrade denní prihlášení, Uh, dokončte toto speciálne vylepšenie jednou za 24 hodín a získajte 20 hla, zlaté hráče s celkovým hodnotením 81+. OK, takže každý deň sa ti to refrešuje, je to tu na týždeň, môžeš to vlastne spraviť 7 krát. OK, bude to nejaké ľahké násplnenie? Jo, toto je veľmi cool, toto je veľmi cool. Toto by som bral proste v kúse, nech je vo FIFA v kúse. Jednoducho niečo, čo keď sa logneš, spravíš, máš. Proste nech to ako keby tak núti sa lognú proste do FIFA. Toto je cool proste. Fakt, môžeš tu dať hráčov, traja zlatý a dostaneš dvoch 81 plus rated hráčov. To je veľmi cool. Raz za deň to môžeš spraviť. Cool. Toto by som bral proste častejšie. Dobre, okrem toho už tu nič není. Poďme sa pozrieť na toho Joaquína, alebo jak sa číta. Ešte prvom rade je tu Joao Felix. Joao Felix som ešte nespomenul, ten vyšiel nejak o 6. alebo kedy pred 19. 5 výčkové skričovičko samozrejme. OK rýchlosť, OK streľba, OK prihrávky, dosť dobrý dribbling a fyzická sila priemerná. Um, na túto fázu hry už podľa mňa to bude trošku neskoro. Felix mal minulú FIFA veľmi dobrú potom kartu obľúbenú. Teraz už proste bude podľa mňa trošku neskoro na túto kartu. Ale je tu iba jeden segment. A chcú od vás 83 letickovať. Toto by hráčom Atletico hráčom. Wow, to je veľmi dobré. Ty vole, počkaj, čo? To není ne, ne, ne chyba? Ty kokošok, to je veľmi lacné, nie? To bude čo, tak 30k? Jo, to je veľmi solidné. Okej, okay to je fajn, to je veľmi, veľmi lacné. Nice, tak, tak to je solidné, ako aspoň je to veľmi lacné na splnenie. No a pozrieme sa na choakína. Je tu na týždeň, štvojdičkové skry aj weak foot, 189 cm vyšší, stredný Dobrá rýchlosť, veľmi solidné strely, veľmi dobré prihrávky, veľmi dobrý dribbling. Sleduj to, aký má vyvážený dribbling, kámo. Všetky staty má takmer rovnaké, fyzická sila solidná. A ok, strety nemá úplne nejaké neuveriteľné. Každopádne, vyzerá ako dosť taká solidná karta, myslím si, že na také soz by bol top pro. Na soz Hawk topka podľa mňa. Na SOZ podľa mňa úplne, že top. Aj na krydle samozrejme, hoci kde na útoku, ale podľa mňa SOZ by bolo úplne insane. Chcú od vás 82 rated squad, toto ve hráč. 84 rated squad. 86 rated squad. Takže nebude lacný. Nebude lacný. Pozrieme sa, že či to bude stať za to. A no, okrem toho, toto už vlastne je. nič. Fajn, takže to je SBC sekcia. Ľudia mi ešte niečo písali, že mám ísť pozrieť v store, že vraj tam je nejaký pek alebo čo? Niečo? Že tam je ten pek? Promo Nič? OK, kedy dostaneme ten pack s tým hráčom na hostovanie, lebo neviem, ja som z toho confused. Oni nám napísali, že proste majú, majú nám dať nejaký pack na hostovanie s nejakým tým hero hráčom upgrade nutým, ale neviem, kde to je vôbec. Netuším, že kde to je. Každopádne šance, aké sú na to. Takže kapitánny food 3,3% v 50 pekoch a kapitánny food akože hero karty menej ako 1%, takže tie budú samozrejme veľmi zácne, lebo tie sú tuším iba 4 aktuálne v pekoch. Poďme sa kúknúť na to rovno na futby, na celý promoskvát a všetko k tomu. Takže poďme sa rovno na to kúknuť. Uh, prepneme scénu na toto tu. Fajn. No, čo to tu všetko máme? Preboha živého. OK, Captains. Toto je ono. Takže toto je ľudia celý promo -team. Toto je všetko, čo nám tu vyšlo. Máme tu Hektora, Guntera. Pozrieme sa na všetky karty. Pozrieme sa v rýchlovke na všetky karty. Vyzerá, že tu budeme mať dosť zaujímavých hráčov. A najmä ma zaujímajú teda tie hero karty. Takže poďme rovno prebehnúť cez nich. Máme tu tohto tu Hektora. Dostal pekný upgrade. 19 space mu dali. Um, toto bude jedna z tých takých lacnejších kariet, trovidičkové skily aj weak takže nedostal upgrade v tejto, v tomto, v tomto ohľade. Shadow Hamstyle a bude to taký cheap sdz proste do Bundesligy, jo, nič neuveriteľné. Potom tu máme Guntera, ten dostal plus 2 oproti svojej Winter Wildcard karte, ktorá bola vo Swaps. Není to nejaký neuveriteľný upgrade, táto karta tiež nie je nejaká insane. Ako je to kvalitný aviobranca z Bundesligy, nehovorím, že nejako kvarta, je to veľmi kvalitná, ale mal tiež už predtým promokartu, takže je to také, že akože možno nie je úplne nejaké nadšenie, týko, že je yes, zase ďalší Gunter. Každopádne, karta je to veľmi solidná so Skalou Hemstelom, fakt. V podstate endgame obranca z Bundes, dá sa povedať. Máme tu Marka Nobla, ten dostal absolútne šialený upgrade, Kámo 47 pace pre boha živého. Vidím, že aj 23 agility, 21 balance mu dali. Ubrali mu... Ubrali mu dve penalty. To je veľmi, veľmi random. Prečo má jeho 75 rated verzia, lepšie penalty ako jeho promokarta, ktorá je 89 rated. To som trošku nepobral. Proste chalan dostal downgrade na penalty. Ako to je úplne irrelevantné, ale prečo? <laughs> som trošku confused. No nič, každopádne Noble, šovičkové skedy weak food, Shadow Hamstall máš z neho veľmi solidné SZK box to box do uh, Premier League, prípadne sdz -ko. Je to taká celkom akože, um, jak to povedal, univerzálna kartička, vyzerá celkom v pohode a vyzerá, že bude veľmi lacný. Potom tu máme Relu, ktorý je tiež dosť lacný na to, že vyzerá dosť dobre. Jo, takže dostal absolútne šialný upgrade, 24 pace, 13 fyzická sila, stamina mu extrémne boostly, agility balance poriadne, skilly weak ma tuším rovnaké, no a vyzerá ako veľmi taká zaujímavá karta, ktorá nebude ani úplne drahá, dáš na neho asi engine a pozri sa na to, tie staty sú jak toc karta, proste absolútne insane staty. Na to, že stojí stoká, wow, veľmi dobrá karta. Potom tu máme Huga Lorisa, ktorý dostal dosolidný upgrade, 11 speed mu dali, Veľmi zaujímavé, čo robia tieto upgrady, že podľa čoho to robia. Proste jedna speed mu dali, OK, celkom interesting. Um, basic heimstall a máš z neho v podstate endgame bránkara, čo viac by si chcel. Francúz, premier league, dobre linky. Máme tu Dubojsa. to bude asi taký tiež mŕtvý hráč trošku v tomto prome. Nie, že by bol zlý, ale proste francúzských bekov máme. Hej, dostal pekný upgrade, ale nie, bude to taká tá jedna z tých najlacnejších karit. Ale akože stále, vyzerá dobre. Skala heimstall a máš v pohode pravého obrancu. Minx, ten vyzerá dosť dobre z Premier League, dostal 8 pace, 7 dribbling, 8 prihrávky, 6 fyzická sila, 5 obrana. Ten vyzerá dosť dobre. Fyzickú silu má absolútne nabombenú, dáš na ňom Shadow a je absolútne neuveriteľný. Veľmi, veľmi, veľmi dobrá karta. No, potom tu máme prvú hero kartu upgrade notu, takže máme tu Lungberka. Máme tu Ljungberga, ktorý dostal proti svojej obyčajnej hero karte 8 pace, 6 dribbling, 8 strelí, 5 obrana, 6 prihrávky a 6 fyzická sila. Dostal aj week Food upgrade, ako môžeme vidieť ľudia. Dostal 5 vidičkov takže to je dosť cool a hovorím statovo, táto karta vyzerá o dosť lepšie. Peknú agility mu dali Balance, Composure plus 11, veľmi pekne ich poupgradeovali očividne tieto tu hero karty. No a na neho Marksman? Jo, s Marksom Hamstallom vyzerá absolútne neoveriteľné. Pevička pe pe Weak Food má, tuším, strong linky s každým z Premier League hráčom. Insane karta. Veľmi dobrý. Potom to máme Munia Ina. Wow, jaký lacný, ty vole. Jaký lacný. OK, dostal veľmi pekný abiel proti svojej inform karte. Má trovidičkou Weak Food, takže asi to je najväčší dôvod, prečo je až taký lacný. Každopádne, na 89 rated kartu, kam ošak on je jak fodr, nie? Pre boha. Tie karty sú nejaké veľmi lacné, bro. On je jak prisahám bohu. No, takmer jak aktuálne. Insane. Takže veľmi lacný a vyzerá akože v pohode. Agility balance veľmi dobrá, Hawk Hamster dáva podľa mňa najväčší zmysel. Vyzerá podľa mňa veľmi, veľmi fajnovo. Potom tu máme ľudia opäť Chrisu, Chris sa dostal ďalšia, ďalšiu promokartu, no nič. Oproti potom karte, 5 5 4 dribbling, 4 strely, 3 obrana, 4 príhavky, 4 fyzická sila, skrivy k fundu nechali rovnaké. Čo viac nemu dodať, proste tá karta je absolútne nechutná. <laughs> proste dáš na neho Hawk a máš z neho v podstate endgame hráča. Jo, toto je tiež proste toc level karta, absolútne neuveriteľná. Pripomína mi, FIFA 20 toc jedera? Jo, FIFA 20 toc jeder je dosť porovnateľná karta tomuto už. Akože ten toc jeder bol stále lepší, ale proste nie o toľko. Reálne nie o toľko, takže fakt táto karta je úplne nabombená. Lorenzo Inci nie je ďalší hráč, tiež dosť vlastný, kamo, 150k. Jo, tie ceny sú pre mňa, no už išiel trošku hore, tie ceny sú pre mňa veľmi nízko, pre mňa určite porastú tie ceny niektorých hráčov dneska v noci. Šedičkové aj Week food. pozri sa na tú kartu Bro. Jak je taký lacný. Pace max, strelba super, prihrávky super, dribling super, stamina dobrá. Čo viac chceš proste, od krydelníka čo viac chceš. absolútne neobeťaná karta za 160 tisíc kojnov. Damn. Potom tu máme Demsiho, ktorý dostal veľmi zaujímavý upgrade na obranu. 34 obranu mu pridali. 7 pace, 7 dribbling, 5, 5 streluj, 8 prihrávky, 8 fyzickú silu. Tuším, že skry a Week mu zostali rovnaké, ak sa nemerím tie sú tuším totožné, ale urobili z neho tiež dosť použiteľnú kartu, samozrejme stále jediný mínus na ňom bude um, to, že proste má veme lesty linky, čiže nejaký strong link tam bude ťažký nájsť, ale karta vyzerá veľmi dobre. Pozri sa na to. Shadow Hamstall a máš z neho úplne top box-to-box -to -box záložníka. Samozrejme, stále môžeš na ňo dať engine, hrať ho ako na hrote, proste je to úplne univerzálna karta, môžeš ho zahrať, dá sa povedať, hoci kde. Tiež pekný upgrade dostal. Marco Royce je tu potom. Marco Royce, ktorý tiež nie je až taký drahý. 700 tisíc na to, že 93 rated karta, čo ti dáva? Tie karty sú pre mňa veľmi lacné. Veľmi lacné. Oproti svojej UCL karte dostal 10 pace, 4 dribbling, 4 strely, 4 obrana, 5 prihrávky, 8 fyzická sila, takže stamina mu riadne boostli. Táto karta vyzerá tiež dobre. Škoda, že nie, nejaký skill alebo weak upgrade, každopádne. Hawk alebo Engine, už proste to, čo uprednostníš, ak ho hráš na SOZ, tak možno Engine, ak napríklad na tak možno ten Hawk. Super karta statovo, čo viac dodať. Antonio Di Natale. 5 vidičkové skilly ľudia. 5 hviezdičkové skilly. Dostal tiež skill move upgrade, táto karta bude nevnormálna. 4 pace, 5 dribbling, 4 strely, 6 obrana, 6 prihrávky, 7 fyzická sila. Čo ti dáva? Čo ti dáva? Táto karta je absolútne nechutná tiež. Engine alebo Hawk, a máš z neho proste tiež v podstate endgame kartu. Insane bro. Toto je normálne už jak nejaká prime icon moment z vole, jak nejak prime icon moment z alebo niečo. Proste tieto staty sú úplne neoveriteľné. Ešte aj ten sk tie skiry má strong link s každým seriá hráčom extrém. No a potom tu máme Diaga Milita, ktorý bude taký asi lacnejší, lebo to mne nie je úplne meta, ale pobustovali pobúst, ho riadne a zmenili mu aj Ligu z, tuším, Seria A na La Ligu, ak sa nemerím. 10 pace dostal 8 drilling, 14 agility, 15 balance, 5 strelišť, 5 obrana, 9 prihrávky a 6 fyzická sila. Skilly weak food mu tiež zlepšili, takže vidíte, že má veľa skill move upgradeov a weak food upgradeov tu hero karty. Takže má štvedičkové skilly aj weak food. Ako náhodou teraz už vyzerá dosť použiteľne. Jo, jo, ako neni full meta karta, ale, ale, engine chem stal akože statovo vyzerá insane. Insane, vyzerá tiež veľmi dobre statovo. Takže to je celé Captain's promo. Celý camp, ten Spromotive, podľa mňa úplne nabombený, fakt akože tie hero karty najmä veľmi, veľmi poupgradeovali A poďme sa ešte pozrieť na objektív karty a na Felixa a SBC karty. Takže toto sú tuším karty, ktoré sme ešte nevideli túto na futbine, poďme sa pozrieť, koľko budú stať. No a v prvom rade, Felix vychádza na 25 tisíc kojnov, akože toto je úplne super. Jo, reálne, táto karta stojí 16 tisíc, táto dostala oproti tomu 3 na všetko okrem driblingu a obrany, kde dostal plus 2 a stojí 25k VSBC, čiže reálne tuším, že je takmer tak lacný ako fodr. Jo, najlesnejšia 87 stojí 20k, on ťa vidie 25k, reálne na vyskúšanie, na super saba alebo niečo, úplná pohodička, neskôr ho môžeš dať kľudne do SBCčky. Fajn, akože není to už navrím, na túto fázu neuveriteľná karta, ale stále dá sa využiť a je veľmi, veľmi lacná, takže super, povnáme a pohodičke. Potom máme Štindla, ten dostal extrémny upgrade, 26 pace, skilly weak food mu nechali rovnaké, každopádne, hovorím, dostal pekný boost, Agility mu dali plus 15, Staminu plus 11, takže fakt extrémne upgradey dávajú dneska v tomto prome. Hovorím, Engine Hamstyle a máš z neho takého Marka Roycea z Výšu, by som povedal. Mark Royce z Výšu, ktorý dnes vyšiel, um, takže, takže niečo také, no. Na Objective kartu v pohode, použiteľná karta, ak si náhodou teraz niekedy začal, tak akože vyzerá dosť v pohodičke. Hej, proste na Objective kartu fajn, myslím si, že stojí za splnenie, môže byť. No a potom tu máme Joaquína. Um, ten dostal 11 upgrade, 23 pace, 11 dribbling, 11 strely, teda 11 obrana, 10 strely, 10 prihrávky a 23 fyzická sila. Extrémne ho poupgradovali. Poďme sa na tú agility balance proste. Šialené upgradey dávajú. Um, zlepšili mu aj weak food na 4 hviezdičky. No a táto karta nakoľko bude vychádzať? Vyzerá, že na niečo pod 200 tisíc. To neviem, že či bude, možno to bude trošku viac. Možno to bude trošku viac. Um, Schválne, kúkneme sa na to všetko. Takže daily nice. Felix, nice. Joaquín, Daily Login, Nice a Zanetti. Takže Joaquín vyzerá, že bude vychádzať na nejakých tých... Jo, to dáva zmysel. Aha, niečo pod 200 tisíc ľudia. Možno teraz pôjde počas tohto proma fodr dole, takže nejakých 150 až 200 k odhadujte za neho dať. Nepovedal by som, že je to veľa, ale keď pozerám na tie ceny týchto promohráčov, Incine 160k, tak podľa mňa, Joaquín, dovolím si povedať, na markete by stal menej. Akože stal by menej na markete, keby vyšiel v tomto promo týme lebo tie ceny sú proste hrozne nízke. Takže hovorím, no, podľa mňa to nie je úplne sociálne predržené SBC, ale myslím si, že možno ho mohli dať trošku lacnejšie vzhľadom na to, že keby bol na markete, stal by podľa mňa menej, keď vidím, že nie 160k a to je pre mňa proste nepochopiteľné, fakt ako extrémne lacný. Čiže tak, každá ta karta je nice. stal a máš v v pohode krídlo, hrota, engine a máš na úplne neuveriteľné Marksman, Maestro, proste super karta. Tiež super karta, ideálne ako vieš dať na SOZ, tak vyzerá absolútne neuveriteľne. No a potom, keď sa pozrieme na, v poslednom rade na Zanetyho, tak ten stojí 365k na markete, takže riadne krešol, extrémne krešol. Ešte tesne pred promou stal 420 tisíc, takže predpokladám, že asi jeho Icon SBC je lacná, predpokladám, kvôli tomu, že tak zvýšiel. Čiže pozrieme sa, že koľko bude stať jeho Icon SBC. No a mm, neviem, či to bude stať menej ako na trhu. Nemám z toho úplne prvotný dobrý feeling, takže skúsim to len v rýchlovke nejako vypočítať. Myslím si, že Oven môže byť taká trošku prirovnateľná karta. Um, čiže 87. -ka, tu nemáme, to bude nejakých asi 200 tisíc podľa prvotných výpočtov. Čiže dajme tomu, že 200, 000, potom 85. 000. Bez informu bude nejakých 80 tisíc. Um, 84 000 s informom, to by malo vychádzať na nejakých 45k dajme tomu. OK. A potom tu máme ešte 82 s informom, čo bude nejakých 25k. A ešte tu sú tieto dva bronz to bude nejakých 10 tisíc naviac. No, čiže som to v krátkosti len vypočítal ľudia, malo by to vychádzať na nejakých 360k aktuálne. Možno to pôjde dole, keďže fodr pravdepodobne pôjde dole počas tohto proma. Čiže v rámci market value není to úplne na SBC, najmä kvôli tomu, že keď crashol, hej, aktuálne proste, ak máš coiny, radšej si ho kúp za coiny, ako ho urobiť za tú istú cenu v SBC, tak by som to asi povedal. Ak si ale niekto, kto proste nemá koiny, chceš ho mať v silou mocou, máš fodr, OK, akože go ahead, ale myslím si, že aktuálne dáva väčší zmysel si ho kúpiť z marketu. Není nejak veľmi lacnejší oproti jeho market verzii proste um, v SBC. Jo, takže asi toľko k tomu. No nič, myslím, že som zhrnul všetko. Myslím, že sme sa pozreli na všetko v rámci dnešného proma. Keď tak chat mi môžete ešte dať vedieť. Myslím, že som kúkol všetko. Čiže v krátkosti vám zhrniem. Zanety, podľa mňa tá cena možno mohla byť trošku nižšia, ale zase je plne nemohla rátať s tým, že až tak veľmi krešne. Daily Login to toto je cool, to sa mi páči, to by som chcel vidieť počas každého proma. Joaquin, podľa mňa trošku drahší, ako by mohol byť podľa toho, že keď vidím tie ceny na markete, proste stále by menej na markete ako v SBC, ale stále kvalitná karta, nebudem sa diviť, ako viacero ľudí spraví. Felix, úplne super lacná karta a daily SBC tiež úplná fajnotka. Objectives, mali sme tam tohto štindla, ktorého sme kúkali, na Objective kartu tiež pro mňa nevyzerá úplne zle, no a fakt toto promo vyzerá dosť na bombene. Akože myslím si, že toto bude cool promo, posledné pred Team of the Season, každý deň aj kon SBC, hero karty upgrade nuté, promo karty, Vyzerá poľa mňa veľmi slubne, teším sa na ďalšie dni a určite som šupni like, daj sem odber, zapni sa aby si nezmeškal celý kontent počas tohto proma, takže to bude všetko, určite dobehni na stream, ak to pozeráš na videjku, budeme streamovať teraz večer, možno aj do nejakej polnoci, budeme otvoriť nejaké peky a budeme hrať aj potom víkendovku neskôr večer, takže to bude všetko na dnes, ja sa s vami ľúčim a čaute ľudia.